V priestoroch neziskovej organizácie A-projekt Liptovský Hrádok bola nainštalovaná výstava celoživotného diela liptovského rezbára Jozefa Smutniaka, ktorý sa v tomto mesiaci dožil 85 rokov. Ide o unikátne dielo, ktoré sa v takejto podobe na Slovensku nenachádza. Pán Jozef Smutniak je jeden z mála liptovských rezbárov, ktorého dielo sa dá poznať aj podľa jeho rukopisu typického. A je známy tým, že robil sochy prevažne s ľudovou tematikou z prostredia hôr, nakoľko pochádza z Borového, z Rástok nad Kvačianskou dolinou. Prezentácia rezbárskych diel je zachovaná v pôvodnom stave, ako to mal sám majster u seba doma. Venoval sa najmä pracovným a náboženským motívom z vidieckého života. Zachytiť jeho tvorbu prišli aj žiaci z umeleckej školy v rámci svojho vyučovania. Povedzte mi, čo tu dnes idete robiť? Vidím, že máte papiere. No v podstate by sa mali oboznámiť akože s prácou majstra Smutniaka s drevom a nájsť si nejakú figurku, ktorú by štúdijne spracovali. Čo sa tebe páčilo? Mne sa páčila tá mamička. A čo sa ti na nej páčilo? Lebo ona má také krátke vlasy. Slávnostné otvorenie a vernisáž výstavy bude po dokončení a úprave ďalších priestorov. Pre televíziu Liptov Erika Lízuchová.